je ich trošku viacej, je to skupinový cosplay a sú to Meraneko, Nikki, Tessu a Issy ako postavy z League of Legends. Ty sa zakrádaš? Povieš to ešte raz, zakrádaš sa? Áno, zakrádam sa. Má taký velice príjemný ezoterický hlas. Ja idem asi na druhú stranu. Čo mi chceš povedať k tejto zaujímavej konštelácii? Že sme úžasne postavili, každý má svoj jeden šitý. To sa mi páči. Ty tam máš tie kartičky, ty môžeš hovoriť veci, ja neviem, čo máš napísané, vieš? Vieš čo, ja by som možno nechala našich cosplayeristov, aby sa skúsili predstaviť sami, pretože vy máte také trošičku komplikovanejšie mená pre mňa. Ja vám dám mikrofón a skúste niečo povedať každý o svojej postave. Čo? Ideme na to? Ideš prvá? Tak on spomínal, že máte ten príbeh, tak... Ale môžeš ísť prvá, tak nech sa páči. Kratočký príbeh. No tak Diana, ona je proste z dnešného kmeňa, ale vždycky inklinovala k mesiacu a potom v podstate našla v jednom chráme svoje výzbroje a oblečenia. Potom každý, kto neuznával mesiac, tak ho zabila proste. To je ostrážená. Samozrejme, ona je OP. Prestante. Ja som nezasvetený, ja som čistý, dušou, jemnou, detskou. Kudný hovor príbeh. Jako spevil Ahri a... Ahri! Jo! Ty si na to kápol, chlapče. Takže Anna Poden byla vlastně liška a celou dobu cítila, že je v ní něco víc magického a potom jednou, když jí to přitahovalo k jednomu umírajícímu vojákovi, tak jeho duši vlastně vsála do sebe a stala se člověkem, ale ta proměna nebyla moc dokonalá, tak mám pořád ten ocásek. A musím vlastně stále chytat víc a víc duší, abych prostě zůstala člověkem. Toto si vyrábala sama? Celé vyrábala sama. Ten chvost je úplne perfektný, ja som totálne hypnotizovaná. Ja by som asi mala ísť radšej možno na druhú stranu a spýtam sa ešte niekoho, kto vôbec nič nepovedal. Tuto, dámy. Viem, to má ťažké, ona aj nemá. Zase komunikuješ iba cez nejaký hrací nástroj? Fakt? A to je nejak... Oni majú tie herné konzoly, vieš, oni tam, že... No, tak nejak ide, ne? Možno inak. OK, tak možno mi to vysvetlí niekto z vás. Vy ste tiež nejaká rodina alebo kamaráti? No, ako myslíš, real alebo real? Real. Reálne. Áno, tak real sme vlastne kamaráti a toto je moja priateľka, ktorú na všetko milujem. A preto ju nechať hovoriť. To je sweet. A ako dlho vám trvalo, kým ste zhotovili tie cosplaye? A stretávali ste sa pri tom, alebo každý išiel po svojom? Každý po svojom. 7 mesiacov, tento kostým sa trval 7 mesiacov, prosím pekne. To by ste sa asi ťažko stretávali, hej. A tebe to trvalo koľko? 6. Wow. Vy to asi musíte mať radi tú hru, že? Asi áno. Tak viete čo? Ešte vás poprosím, aby ste sa trošku ukázali spolu v cosplayi. Dáte svoju najlepšiu formu za účasť. pre fotograf. A ešte by sme vám mohli pripomenúť, že to je skupinový cosplay s číslom 20. Cosplay League of Legends. A v tých cosplayoch sa nachádzajú Meraneko, Nikki, Tessu a Issy. Ja práve rozmýšľam. Som tam obačenie vedľa. A ona odišla a